to obhajcu. A vy obhajujete Kočnera rovnako, lebo ja to zase chápem, lebo vám teče vážnym spôsobom do topánok, najmä kvôli takým trezorom. Nech sa všetko pekne zverejní, budeme vidieť. A tento váš neistý úsmev, ten nahodíte, už vás poznám pár rokov, ten nahodíte vždy vtedy, keď neviete, čo ďalej. Pán Sulík, ja jednoducho, keď vás dnes počúvam, tak mám trošku obavy o niečo, ale nevadí. Pán Sulík, rovnaká otázka na vás. Vy sa neobávate toho, čo pán Trezor našiel? Ja nemám najmenšiu obavu, nech sa všetko zverejní. Všetko nech sa zverejní. Čo to tu zase vytvárate za obraz? O tom, že váš sused vyrástol počas vašej vlády. Aký obraz tu vytvárate, pán redaktor, že niekto má nejaké trezory, v tých trezoroch niečo je, tak ja neviem, čo má kde kto v trezore. Keď niečo je, ja dám vždy zelenú každému. Choďte s tým na políciu, nech s tým polícia pracuje, ale jednoducho nebudem toto počúvať stále dookola. Či sa ja mám niečo, čoho sa mám báť? Čoho sa mám báť? Basy. Konkrétne basy sa máte báť. A za čo? To zistíte. To vám povie vyšetrovateľ. Aj prokurátor vám to povie včas. Nebojte. Myslím si, že pán Sulík, že na takéto tvrdenia, že treba ozaj skutočne nejaké dôkazy. Zistíte. Ja vás naozaj teraz poprosím, pán Sulík, to je taká nehoráznosť. To je niečo také, čo si vy dovolujete dneska v tej relácii. Ale toto povedať politickému oponentovi, no tak nehnevajte sa. Že patrí do basy? No jasné, však tam patríte. Tak mi povedzte, za čo mám ísť do väzenia. Povedzte mi, za čo. No a sme skončili. No jasné. Pani, kľúčové je, že po tejto vražde sa začali diať procesy v spoločnosti a dôležité je, či sa obnoví